Ak uvažuješ o špeciálnom darčeku pre svojho športovca, tak si pozri túto našu ponuku. Buď jedinečný a obdaruj svojho športovca skvelým darčekom, našim darčekovým poukazom, a on sám si vyberie doplnky výživy, ktoré sú pre neho vhodné. Pretože len on vie, či potrebuje zvýšiť výkon, či potrebuje lepšie regenerovať, alebo potrebuje jednoducho zvýšiť silu. A v našom e-shope si nájde výrobky úplne každý. Čiže nekupuj mačku vo vreci, ale kúp mu darčekový poukaz o značky Body Nutrition a on sám si vyberie doplnky, ktoré sú pre neho vhodné. A podotýkam, teraz to máš za super cenu, pretože darčekový poukaz, poviem príklad, v hodnote 100 €, zaplatíš len 90 €, ale on si vyberie výrobky v hodnote 100 €. Takže na každý darčekový poukaz máš zľavu až 10%. Je to skvelá ponuka, ako obdarovať svojho športovca a týmto darčekom určite nikto nič nepokazí.